Dobrý deň, pozdravujeme z ekofarmy Karlov Dvor a dneska sa ideme postarať o tento ekologický hrášok, takže poďte sa s nami pozrieť, ako to vyzerá. Hrášok sme zasiali 4. marca, skorá sejba obzvlášť dôležitá pri pestovaní jarného hrachu. Je to taká hra občas s burinami, počasie nám prialo, bolo chladno, takže buriny moc nerastli. Pozrieme sa, jak hrach vyzerá. Takže aktuálne máme hrach v takomto stave. Niekoľko praslenov už máme vyvinutých a dneska ho ideme prebehnúť prútovými bránami. Kľúčom úspechu pri hrachu je to, aby sme ho skoro zasiali. On rýchlo vzišiel, skoro ako buriny. V našom prípade sú hlavnými nepriateľmi mrlíky. Ako môžete vidieť, hrach máme v štádiu takomto, 1-2 prasleny, a mrlíky máme v štádiu takomto, kedy sú ešte relatívne dosť citlivé na mechanickú kultiváciu. Trošku nám ho zjavne požierali stárik alebo nejaká iná háveť. Ako vidíte, hĺbka sejby 5-6 cm. Pomaličky sa nám začína tvoriť koreňová sústava, vyzerá to zdravé. Je dôležité pri hrachu vysievať skoro do chladnej pôdy, keďže hrach klíči pri 1 až 3 stupňoch. Tým pádom eliminujeme choroby koreňov a tejto bázy, kde sa vedia často objaviť nejaké hubové ochorenia. Takže zatiaľ máme hrášok zdravý a ideme vyskúšať, ako zvládne prútové brány. Čo, vedúci, pôjde to? Áno. Určite? Áno. Čo na to povieš? Nevytrháva ho. Ono toto skôr vyznačené dobre, že ho prezduší. Hrach prebehnutý, ako môžete vidieť. Je to celkom OK, samozrejme nejaké percento strát tam je, ale väčšina tých rastlín ostala pekne, takže teraz trošku vody by sa zišlo.